Čauky mňauky z Eva z Myších a vítam vás pri sérii videí Pasce v otvorení. Dnes som si pre vás prichystal jednu takú fintičku v sicilskej obrane, ktorá sa dokonca aj mne stala čiernymi a ja som nevedomky sa teda tejto pasci vyhol, ale potom som bol na ňu upozornený a preto by som sa rád s vami o ňu podelil. Poďme sa na to spolu pozrieť, o čo ide. Tu môže teda biely veľmi nepríjemným spôsobom získať dámu. Ako? Poďme sa pozrieť na to. Ešte i C5, jazdec F3, D6, D4, CX D4, jazdec vezme na D4, jazdec na F6, jazdec na C3, úplne štandardné ťahy, stále jazdec na C6, LS na C4, G6. No a presne takúto štruktúru alebo výstavbu častokrát hrávam sám za čiernych. No a zo pár partiách sa mi stalo a v jednu tu si spomínam úplne špeciálne, tak tam ma super zaskočil s jedným prekvapujúcim ťahom, na ktorým som teda strávil pomerne veľa času a napokon som sa rozhodol pre také na prvý pohľad neštandardné riešenie, ktoré sa v konečnom dôsledku ukázalo asi ako možno aj najlepšie. No ale čo sa stalo? Bielý výhodí teraz toho jazdca, čierny ho teda musí zobrať, nič iné nemá. No a teraz prichádza práve tá nepríjemnosť a to je ísť, že bielý ide pešiakom dopredu na E5 a ohrozuje toho jazdca a zároveň toho pešiaka. O čo sa tu jedná? Jedná sa tu o to, že teraz pokiaľ váš súper teda veľmi prirodzene toho pešiaka akože vyhodí a povie si OK, však vám ide o to, že mu teda túto spotvoríte pešiakov, síce akože bude to horšie do koncovky, ale aspoň teda mám o pešiaka viacej, v najhoršom ho strátim, nejak to prežijem a blablabla. OK, to si môže povedať, pretože tu samozrejme vidíme, že tu môže nastať výmena dám. Lenže tá výmena dám nenastane, ona totiž to nastane strata dámy. A tá strata dámy nastane pomerne veľmi jednoducho a to je strelec na F7 šach. A toto je, priatelia, úplný koniec, pretože ten kráľ sa nemôže pohnúť jednoducho na políčko D7, kde celý D-čkový slopec vlastne kontroluje biela dáma. On musí vyhodiť toho strelca. No a biely získava dámu a toto je úplný koniec. Biely v podstate vyhráva partiu za pár ťahov tomu čiernemu kráľovi, možno aj dá mat. Ale poďme sa pozrieť teda, čo mne sa stalo v partii, čo aj ja som zahral. Po E5 je tu ešte samozrejme ďalšia možnosť, ten jazdec môže odskočiť na G4. Na G4 je teda krytý strelcom, napriek tomu, že ho hrozuje dáma. A ten biely môže teda pokračovať napríklad strelcom na F4, strelec na H6, také veľmi netradičné ťahy. Strelec vezme na H6, jazdec vezme na H6, dáma pôjde na D2, teraz ohrozuje toho jazdca, jazdec skočí na F5, G4, jazdec na G7. No a v tejto chvíli dá sa povedať, že ten čierny ako keby toho jazdca zachránil, ale jeho pozícia teda je veľmi taká zvláštna, skôr by som povedal až na pokraj prehry. No a čo ja som spravil v tej partii, ja som po E5 teda veľmi dlho ako keby rozmýšľal, že čo s týmto a ja som sa napokon rozhodol pre taký fakt netradičný ťah a ustúpil som jednoducho tým jazdcom naspäť na G8, čo asi nie je úplne najpresnejšie, pretože ten biely tu môže potom získať ako keby rôzne možnosti útoku, ako dáma na F3, tu hrozí vlastne mat, tu hrozí nejaký šach a podobne. Ale teda nejak som potom ďalej v tej partii pokračoval a dá sa povedať, že som to nejakým spôsobom prežil. A ani som o tejto teda pasci netušil, že takéto niečo tu je, ale automaticky sa mi to E5 jednoducho nejak nepozdávalo a nejaký inštinkt mi hovoril, že aha, že tu asi nebude všetko s kostolným poriadkom. Takže takáto aj príhoda, ale pokiaľ teda by ste chceli svojho supera v tej sicilskej zaskočiť, tak E5 je fakt nepríjemná vec a minimálne teda váš super stráti podľa mňa na tomto ťahu
veľa, veľa času, ak sa zamyslí a ak bude hrať impulzívne, tak v zásade viete veľmi jednoducho získať dámu a vyhrať celú partiu. Priatelia, verím, že sa vám táto inšpirácia do Sicílky páčila. Pokiaľ áno, budeme rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber tohto kanálu. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.